Jožko, cez víkend organizuješ druhý ročník medzinárodného hokejového turnaja piatakov v Michalovciach. Koho to bol nápad? Tak, bol to nápad pána trénera Štefana Tota, ktorý sa rozhodol ten turnaj zorganizovať kvôli deťom 5. ročníka a mladších. Turnaj sa bude konať v dňoch 18. a 19. marca. Bude pod zaštitou Slovenskej asociácie športu na školách a 5. základnej škole v Michalovciach. Turnaje sa zúčastnia mužstva z Slovenska, Maďarska a Poľska. Zo Slovenska budú mužstva, Michalovce bude mať dva kolektívy, mužstvo A a mužstvo B. A potom tam bude ešte aj Prievidza a hokejový klub Trbišov. Z Poľska sa dostaví mužstvo KH Sanok a z Maďarska mužstvo Debrecen. Kvôli čomu v Michalovciach budú hrať dve michalovské kolektívy? To máme toľko piatakov? Budú hrať predovšetkým aj štvrtáci, aby sa tiež zapojili do tohto turnaja. Máme veľa detí, takže využijeme to, aby si zahral každý. Aby okusili tú atmosféru. Od malička ťa v podstate vidím na štadióne. Zo začiatku si bol brankár, momentálne si trénerom už. Koho momentálne trénuješ? Tak momentálne trénujem v predpriprávke, čiže sú to deti od škôlky, čiže od tých 5 rokov až po deti tí štvrtáci, čiže tá predpriprávka, a trénujem aj brankárov v našom klube. Čo hovoríš na michalovských brankárov? Na aký sú úrovni? Majú budúcnosť? Áno, niektorí brankári majú budúcnosť, niektorí sa snažia, niektorí pomenej, ale dá sa s nimi pracovať. Špeciálne na Páľa Borka, čo hovoríš? Vychytal výborný zápas, v podstate 2-3 zápasy v play-off na konci sezóny vychytal. Čo hovoríš na jeho výkony? Tak predovšetkým Páľo Borko je veľmi snaživý chlapec. Rád na sebe pracuje, robí všetko preto, aby išiel výkonnostne vyššie. A som veľmi spokojný. Viem, že si mal veľmi dobré vzťahy aj s našim bývalým brankárom Peťom Babkovičom. Veľmi pochválne sa o tebe vyjadroval, že spustu vecí si ho naučil, čo bol sám prekvapený. Si s ním ešte teraz v kontakte? Áno, s Peťom si momentálne píšeme. Takže Peťo ma tiež strašne veľa naučil, takže on ma skôr k tomu trénerstvu motivoval, k tým brankárom. Čiže vzájomne ste sa doplňali? Áno. Vlastne ten rok som vás non-stop videl spolu s deťmi na ľade. S Peťom sme tvorili dobrú trénerskú dvojicu, čiže sme sa doplňali, vedeli sme pracovať. On rozumel tomu, ja som tomu rozumel, takže ma tiež veľa naučil. Vlastne kvôli čomu ty si skončil s brankárčením, s hokejom v takom mladom veku? Čo sa stalo? Tak hokej som nehral dlho, ale skončil som aj preto, lebo v Michalovciach v tej dobe nebola juniorka, mali sme len dorast. A tým pádom, keď sme skončili v tom doraste, a nastala situácia, že viacero chlapcov skončilo s hokejom, pretože nemali ísť kde ďalej. Takže nebola tam juniorka, takže tak to skončilo. A potom boli aj zdravotné problémy, mal som s bedrovým klbom, takže ďalej to nešlo. Tvoje ciele do budúcna? Tak, moje ciele skončiť školu vysokú a venovať sa chlapcom a hokej. Výborne, ďakujeme za rozhovor.